Jenka. Dávaj pozor. Prosím tě, hej? Takže, toto jsou výdavky na bývanie, toto na stravu a toto na volný čas. Čo všetko zahrňajú výdavky na volný čas? U teba? No, toto si predstav je tvoj plat. Dobre, dobre. A z neho potrebuješ v rozumnej miere a pokiaľ sa dá rovnomerne naplniť každý z týchto troch pohárov. Tak. Je to takto zatiaľ v poriadku? No, tak asi áno. Nie. Ešte tu máme štvrtý pohár. Ale čo? Ten nám slúži na čo? Dovolenka. Nie, tá spadá do voľného času. Aha. Kozmetika. Voľný čas. Alebo vieš čo, premenujme ho na Diankin svet. Takže na čo nám slúži štvrtý pohár? Úspory. Úspory, aha, áno, áno. No ale je prázdny. Presne. Preto musíš premiestniť nejaké oriešky z pohára Diankin svet do pohára na úspory. Aha. No a ako to mám ja urobiť? Ty? Že si nebudeš kupovať toľko kravín. A čo keby som premiestnila tie oriešky z pohára bývanie? Do úsporu.